Tomulo! Čo je? Tomulo, hľada ťa šéf. Potrebuješ ísť do ofisu na koberček. Však dobre, ale povedz, že som išiel k doktorovi, lebo že som sela krv. On sa so mnou chce stretnúť, lebo ma chce vyhodiť. Basta. No 100%, lebo si zas hulil pod kamerami. Sústuky som sa sem jebal až nahor. Každé ráno chodil som vlakov do týchto jeblých skladov. Bola si krásna jak Barbina, vysoká, štýhla, ešte aj múdra. Ja som jak vypelichaná slepica. No a ten kožuch závidím, ale v dobrom závidím. Šťastná, veselé. Ja vás mám fakt rada, vy ste najlepšia šéfka, akú som tu mala. Moja mamka čučí 10 rokov v base. Ak dojdem o robotu, tak sme obaja v piči zase. A prečo to točíš iba takto? Nenávišku má to točiť takto, že to povie na YouTube. Ešte tam vydržíš, si chcel otužovať, tak budeš otužovať. Tomovko, ešte 20 sekúnd a máš nový rekord, poď. Otvor mi golfa, prosím ťa. Parmigiano Reggiano. Budem mať talianské Vianoce. Prosím vás, vy čo tu robíte? Pravičko, pani šéfková. Ja mám naliaté nohy po fotrovi, vždy keď je zima, tak mám také opuknuté Keď lítka. má stres, tak je taký celý naliatý, pozrite, taká gulička moja, no. Toto bolo ochop. Piče, skoro nás vyhodili. Daj si to do podprsenky, nosíš aj takú žabku a cesky nemáš, tak tu máš. Ešte ten na tebe, urobím ti sladké Vianoce. Letecký. Aj na cecky. Ty kokot. Dámy a páni, keď máte tie vianočné zhony, tak vybavte si to všetko cez Freshbox, letecký ananás, fajnové slovenské mäsko, vianočné pochutinky, všetko pod jednou strechou. Tomulo, ver to. Ver to, tam, kde nie sú kamery. Poď.